Dostihová komisia práve v tejto chvíli dala pokyn na štart ceny slovenských elektrární člena skupiny Enel na 1700 metrov a hneď tam zacválal Evals. Vpredu je Victory Expo s miernym náskokom pred trojicou ďalších koní. Pred Evalsom ešte Obi-Wan Frey. Kone prvý raz zatočili do cieľovej rovinky, vpredu Victory Expo, ktorý štartoval z krajnej stopy na Novotekovskej dráhe. Takže štartovala Victory Expo, takže Victory Expo. Na druhom mieste potom Viola Izzarda, na treťom Zendvaj Westfox, ale už na jeho úrovni aj Obi-Wan Frey. Na piatom potom Snehová víla Missy a na šiestom Evals. Vyzerá to v týchto chvíľach na súboj Victory Expo a Violy Izzardy, teda dvoch kobyl v štartovom poli s odstupom varí 4 dĺžok Obi-Wan Frey, ale na toho sa už tlačí ďalšia trojica koní. Na čele stále Victory Expo s Branislavom Blatnickým. Trošku tam má Jiří Svoboda problémy s Violou Izzardou, ale tieto kone sa ešte viac odtrhli a vzdialili od zostávajúceho poľa. Victory Expo s Branislavom Blatnickým, potom je to Viola Izzarda v predposlednej zákrute pred cieľovou rovinkou. Sa nič nemení až na to, že Viola Izzarda sa v zákrute dostáva na úroveň Victory Expo. Ale zrýchlili tempo aj ďalšie kone. Victory Expo privádza aktérov do cieľovej rovinky a bude to zrejme opäť jej súboj o víťazstvo, tentoraz Violou Izzardou. Victory Expo a Viola Izzarda, také je poradie a zdá sa, že Victory Expo bezpečne a jasne vyhrá aj túto druhú rozjazdu prémiového hítu. Áno, je to tak. Victory Expo s Branislavom Blatnickým, ktorý dosiahol dnes hat-trick, Viola Izzarda, potom Evals na 4. mieste, Obi-Wan Frey na 5. Snehová víla Missy a na 6. Zendvaj Westfox.